Ahojte, vítam z dnešného videu podľajdového opäť make-upovom a pozrite sa, čo som urobila, pozrite sa, ako som sa odviazala, podarila sa mi dať umelé myhalnice a dala som si aj rôzne tiene. Takže ak vás toto video zaujíma, ako si dopriať v lete takéto farby, veľké oči a naozaj taký odvážený crazy make-up, tak určite pozrite toto video ďalej, ako som sa trápila, ako som si nevedela dať tie myhalnice a nebudem vám prezradzať ďalej, určite si ho pozrite. A ak sa vám toto video páči a ak sa tento make-up páči vám, tak určite mi dajte like, dajte mi vedieť do komentárov, ako sa vy malujete v lete. Toto určite nie je na bežné nosenie, je to skôr na taký večer, na nejakú party, na nejaký žúr, možno k moru, keď pôjdete, tak večer, aby ste vás tam zapamätali, aby vám dali na večeri viac jedla a tak. Si rovno vlasy zopnem, aby mi nezavadzali a potom si pleť hydratujem, keďže som si ju ešte nehydratovala. Momentálne používam od Dermacolu Aqua Beauty. Je to hydratačný krém gel a je celkom fajn. A zase má pumpičku, čo je super, takže oceňujem pumpičkové krémy, pretože sú hygienické. Keďže v lete som opálená, vidú mi pehy a ja mám pehy rada a chcem, aby ich bolo vidno, tak používam väčšinou BB cream a nie make-up. Tento je od Garnier a je to Miracle Skin Perfection Anti-Aging v odtieni medium a použijem húbku z eBayu, aby ste videli, ako sa s ňou pracuje a ako funguje táto húbka. Občas použijem korektor, občas nie, teraz som sa rozhodla, že ho použijem a použijem tento, ktorý mám od Essence Stay All Day 16 Hours a dám si ho pod oči o tak malom množstve, aby sme to nepreháňali. Momentálne mám základ, v lete väčšinou zvyknem chodiť aj tak, bez naličených myhalníc, čisto len trochu BB creamu a nejakého korektoru pod oči, ak mám kruhy, ale teraz je to vo videu, takže budeme pokračovať ďalej. Skúsim použiť nejaké tiene a skúsim nejak tú pleť viac rozžiariť. Vzala som si tu od Dermacolu takýto Duo Blusher, sa to volá Duo Tvárenka a má aj takýto tmavší odtieň a takýto svetlejší, ktorý je dosť špitivý, takže tomu sa trošku vyhnem, lebo nie som veľmi rada ako disco gula. A vezmem si takýto štetec, taký tenký chcem, aby som sa dobre trafila do kontúr a potom to rozmažeme iným štecom. Chcem, aby to bolo také letné, opálené, výrazné líčenie, aby aj vy, keď si pleť neopalujete, alebo máte stále svetlejšiu ako telo ako ja, aby ste to potom tak vedeli upgradenúť, aby to bolo také prirodzenejšie, ale aby aj bolo vidno, že ste nalíčená. Takže ja si dám preto aj takéto silnejšie kontúry, ktoré mám rada a roztriem ich. Potom si vlastne dám aj tento púder do miest, kde svieti slnečko a najviac vás opálí, takže si ho dám aj na čelo, trochu na bradu, proste všade tam, kde slnečné lúče majú dosah a kde vás naozaj prirodzene opália, aby to vyzeralo pekne. Mám tu rôzne tiene, vybrala som si napríklad tieto od Jordany, takéto pekné farby. Môžete vidieť, ja to aj otvorím, aby sa to nelesklo. Skúsim nejakú z týchto farieb použiť. A potom som si tu vzala aj od Maybelline takéto pekné nude tiene, ktoré tiež musím prv otvoriť a nechcem sa tu. Takto, takéto pekné nude tiene sú. Sú dosť trvlietavé, ako na prvý pohľad sa mi zdá. Niektoré sú, niektoré nie sú. Tak sa pokúsim vziať tie, ktoré sa netrbliecú. Ale v Jordane sa mi páči veľmi tento zlatý tieň, dúfam, že ho bude vidno, ja sa teraz pozerám do kukátka. Tento zlatý tieň, ktorý nemá také ako keby trblietky, ale je celý taký pekný, lesklý. Tak použijem aj ten. Vezmem si teraz nejaký taký menší štetec, aby som sa dobre trafila. Viečko mám ešte také dobre lepkavé od toho BB krému, čo je dobré aj od obyčajného krému. A predtým, ako začnem robiť nejaké kúzla, tak celkom sa mi páči tento tieň od Maybelline. Tento druhý, ktorým si skúsim si ho dať na celé viečko.
aby som zakryla žilky a aby som pripravila viečko na ďalšie tiene. Teraz použijem tento zlatý od Jordany a dám si ho tiež ako na horné viečko, tak sa pokúsim si ho dať aj na spodok viečka, aby mi to pekne ukázalo. A teraz použijem tento tmavý, netrblietavý tieň. Skúsim si s ním spraviť také pekné večko. Skúsim neznamená, že to spravím a že sa mi to podarí. Dám si tmavú hnedú aj pod oči. A teraz robím trik. Keďže som sa teda rozhodla pre umelé myhalnice, tak som si vybrala tieto. Dnes ich musím dať, musím. Držte mi palce. Pokúsim sa ich dať dole. Z toho tu nejako. No a pozerala som video s Tinou Štrešničkou, ako si ich lepí v nejakom svojom videjku. Tak, idem to po nej zopakovať, pretože ona je v tom expert a jej sa darí. Hľadala som maskaru, pretože Tina už si dala prvýkrát jednu vrstvu maskary. Ja používam Maybelline The Falsies Push Up Drama momentálne. Dala som si naozaj jemnú vrstvu, nie tak ako som zvyknutá, ale len takú jemnú, aby som zamaľovala všetky riasy. A teraz už hľadám lepidlo. Ja mám dve lepidlá na umelé riasy, vyzerajú skoro podobne, ale predpokladám, že jedno je kopia druhého, jedno je eye waterproof a druhé je dual waterproof. A neviem sa teraz rozhodnúť, ktoré použijem. Ale skúsim použiť, minule som skúšala to eye waterproof a nefungovalo to, tak použijem dual waterproof. A teraz si pripravím myhalnice. Ešte ich vyskúšam, či mi budú dobre dĺžkovo sedieť. Myslím si, že áno. Ja som zvykla dávať naozaj tenkú vrstvu lepidla, ale možno aj v tom bola chyba, tak skúsim dať ešte hrubšiu. Tak uvidíme, ako to dopadne tentokrát. A dobre, tu sú dlhšie myhalnice, tu sú kratšie, takže táto myhalnica pôjde na moje pravé oko. Jaj, bože môj. Toto je strašné. Dobre, tak ešte raz niektoré časti do lepitka. Nie, ostaň. Dobrá. Viem, že si trošku dlhšia, ale mne sa páčiš tak, aká si. Mne sa to asi podarilo. Cítim sa, ako keby som mala také VR na očiach a mám také ťažšie viečka, ale asi sa to podarilo. Vidím, že som ich mala... trochu zastrihnúť, ale mne sa páči, keď až tak sú. A teraz ešte si asi dorobím tiene, lebo aj kvôli tomu, že mám tieto veľké krásne myhalnice, sú také trošku menej nápadné tie tiene, takže ešte dodám trošku hnedej a vrátim sa späť. Keďže som si dala umelé myhalnice, tak som sa rozhodla, že ešte to upgradenem a dám si nejaký z týchto tieňov od Freedom Cosmetics a asi som sa rozhodla pre tento svetlomodrý, pretože je to úplne crazy farba a keď už sa malujem, tak nech to stojí za to. Takéto líčenie vôbec nezvyknem nosiť, tak keď už som sa tak rozšoupla, tak idem aj na spodné viečko a dám si tam nejakú zaujímavú farbu.
Na pery som sa rozhodla použiť Dermacolor Rouge taký klik a je to číslo 02 úplne nude. No čo si myslíte, páči sa vám takéto líčenie, alebo je to príliš? Určite mi dajte vedieť dole do komentárov, ja som nečakala takýto výsledok, mala som v hlave niečo iné, ale veľmi dobre sa mi pracovalo s farbami a asi z toho dôvodu, že sa mi podarilo dať umelé myhalnice, som sa tak odviazala a dovolila som si odvážiť dať si nejaké farebné tiene. Dajte mi naozaj vedieť, či sa vám toto líčenie páči, ja som celkom spokojná a vidíme sa v ďalšom videu. Teším sa na vás, ahojte.